Všimajte, kto je tu? Nikto. Len nejaký traja turisti. Krása, krása. Tu by som si vedel užívať času a času. Bazén. Cez celú loď, to som ešte nevidel. To už ste videli takú loď. Vyzerá to jak loď duchov. Čo to má znamenať? Čo sú to za lode? Toto je jedno z najkrajších miest, kde som kedy bol. Toalety, no čo budú vyzerať? Novodobo. Fuj, fuj, pavúci. Tu je diera v schode. Čo je toto za loď? Čo to tu skrýva? Jaký príbeh sa tu skrýva? Wow, táto loď aká rozbitá. Čo by som sa tu aj pozrieť, ale tu zas bude množstvo pavúkov. Ja sa premiestňujem zo svojho rezortu, na ktorom býva aj Slovenka Jasmina so svojím kambodským manželom. Ty si pracoval na tej lodi, že? Poďme si ukázať garden villu, ktorú som si tento raz obral na dnešný večer. Tu je výhľad na bazén. Toto je asi jedno z najdrahších ubytovaní, za ktoré som dal kedy peniaze. Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa na ostrove Kočang, dovolenkový ostrov. Ja som tu druhý deň, veľmi sa mi začal páčiť tento ostrov a som rád, že mám možnosť ho objavovať, tak poďte ho objavovať so mňou. Za mňou sa nachádza odstavená a zrejme aj stroskotaná loď, 7 poschodová, možno viac poschodová, ktorú sme si ukázali v minulom vlogu, čiže ak chcete si viac pozrieť, tak predchádzajúci vlog si zapnite. Teraz ideme objavať túto lokalitu. Slony, umelohmotné, to sa moc nepasuje, ale akože je to taký menší symbol Tajska, OK. Neskutočná pláž. Čo sa týka, ja milujem takéto pláže. Ja nemilujem tie, napríklad teraz, kde som ubytovaný, tam sa zrejme dostaneme na konci vlogu. Neviem, kam sa dostanem s týmto vlogom. Tak ja nemám rád preľudnené pláže ľuďmi. Ja vždy, keď chcem točiť vlog, ja sa chcem nežiť vlog. Ja keď som na nejakom mieste, a to nielen ja, to máte aj vy v sebe, chcete sa cítiť jedinečný. A keď je vás tam milión na tom mieste, tak sa necítite jedinečný. Ten pocit jedinečnosti vám dáva dopamín, lepšie pocity, lepšiu energiu a ste spokojnejší, šťastnejší. A všímajte, kto je tu? Nikto! Len nejakí traja turisti. No, tú pláž sme si trošku pozreli v minulom vlogu, na konci vlogu, ale nepozreli sme si tieto tu miesta, ktoré ja si chcem pozrieť, pretože je tu odparkovaných niekoľko lodí, ktoré vyzerajú byť... Aha, máte tu aj sprchu. Vyzerajú byť stroskotané. OK, máte tu aj húpačky. Čiže niekto sa to tu snaží turisticky rozbehnúť. Krása, čo na to poviete? Tam je ostrov Komak. Ak sa nemýlim, tam by sme mali tiež zavítať. Ten ostrov je o mnoho menší ako tento Kočang. Krása, krása. No tu by som si vedel užívať času a času. Možno sú to aj nejaké hotely. Predo mňou sa tu nachádza hneď ďalšia loď. Len doteraz neviem povedať, že či je to výletná loď, alebo to bola nejaká loď predtým a urobili z nej rezort, ktorý stroskotal. Nie, že stroskotal, bo konč skončil. Tadeto by sa tam dalo ísť. Ja to nejdem riskovať. Bazén, normálne cez celú loď, to som ešte nevidel, že cez celú loď máte bazén. To už ste videli takú loď. A teraz mi stále vŕta hlavou. Bolo to postavené ako celá tá loď s tým bazénom, alebo sa to prebudovalo až neskôr na bazén s domom, ktorý, ako vidieť, tam sú roztrhané záclony. Vyzerá to jak loď duchov. A jednu vec vám musím povedať, tam vidím starú špinavú vodu, ktorá tam stojí. Nikdy tam neskačte, ani keď je to súčasť nejakej stávky. Ja som, jak by som vám to povedal, veľa hmyzu tu po mne chodí. Vyskočilo mi také video, môže to byť hoax, nemusí. Jak chaláň našli nejaký starý opustený dom a presne skočil do takéhoto bazéna, že stávka, že či skočí do tej špiny, skočil, namočil hlavu pod vodu. Dostalo sa mu voda do hlavy, teda do tela, a v tej odstatej vode, to je ten najväčší problém, v tej odstatej vode, ktorá sa neone, tak tam rôzne kvasia, veci a tak, a bola tam baktéria, čo často býva v týchto miestach, a tá baktéria sa mu dostala do mozgu a vraj tam už není pomoci. 4 dní mal, 4 dní života, za 4 dní zomrel nejaký mladý, ja neviem, Američan, mohol mať okolo 20-25 rokov, možno menej. A to má ja, že wow, že ty kokos, teraz som mi prebehli príbehy z detstva, že koľkokrát ja som bol blízko
a aby som skočil do takej vody. Predstavte, že skočíte iba do vody a vlastne ste si, že není ti pomoci. Rozsudok smrti. To je neuveriteľný príbeh. Vy, ktorí ja neviem, sa v týchto veciach vyznáte, dajte mi pravdu, teda vedieť, že či to nebolo hoax a či také naozaj niečo existuje. Toto vyzerá ďalšia, jak loď duchov. Tu si pozrieme asi neskôr, keď prejdeme ešte tie loďky za mňou. Tam sú aj nejakí ľudia. A poďme rýchlo omrknúť tieto dve. Wow. Ale niektorí tu ešte bývajú. Tam vzadu sa mi zdá, že tam niekto býva. Veľmi čudné energie sú tu. Jak som natáčal, z ničoho nič mi začala vypínať kamera. Dal som baterku vyvetrať von, lebo je tu teplo, naozaj teplo. A keď už bola chladná baterka, dal som donútra zase to isté. Tak som vymenil aj baterku, aj pamäťovú kartu a teraz môžem natáčať, ale je to veľmi čudné, lebo tá baterka už nebola teplá. No a ďalšia vec, čo je tu také zaujímavé, tieto lode. Ako dobre, oni sú staré, pôsobia ako keby tu boli sami duchovia. Pôsobí to tu jak z hororového filmu, ale oni ešte aj vyzerajú čudne. Ja som v živote takúto loď na vlastné oči nevidel, že úplne presklenený vrch, hej, takéto dvere a veľké cez dve poschodia. Čo to má znamená? Čo sú to za lode? Pustie energie a snažil som sa tu aj chodiť trochu po tej tráve, ale veľmi agresívny hmyz tu je. Oni, keď im vstúpite do toho teritoria, už ma tu aj niečo poštípalo. Tu je ďalšia loď, podobná. Neviem, čo sa skrýva za týmto príbehom. Vieme si tu dať takto kolečko okolo tých lodí. A tento pohľad, kámo, tento pohľad. Pláž. Teraz trošku ľutujem, že som tu sám. Lebo toto je jedno z najkrajších miest, musím povedať, kde som kedy bol. To keby som mal teraz, že niekto mi sa ma spýtal o 5 rokov najkrajšie miesta, kde som kedy bol. No, toto miesto by tam malo svoj priestor. Ne? Tá prázdnosť, tá krása, biely piesok. Wow. A tie lode. A džungla. No, a ja som teraz zmenil trošku plán v hlave. Idem do tej najväčšej lode, kde sa dá vstúpiť, teda aspoň dúfam. Tam si snaď kúpim aj nejakú vodu. A toto prejdeme na skútri. Nechce sa mi to ísť peši do kolečka, lebo tých lodí je tu niekoľko a v niektorých sa mi zdá, že sa ešte doteraz býva. Tak premiestnime sa do tej najväčšej lode. A už som aj vymyslel príbeh. Partia mladých ľudí, ja neviem, 8-10 chaláňov, báb, všetci sa samozrejme krásni, sympatickí chlapi, nabuchaní, krásne ženy. Prídu niekde na výlet, že idú, teraz sa niekde stratia, niekde v džungli. Zrazu sa ocitnú na tomto opustenom mieste, kde nikto není, kde sú iba lode. Najprv to bude raj, všetko. A potom z ničoho nič začnú jeden po druhom miznúť za záhadných okolností. Budú nachádzať mŕtve tela svojich kamarátov. A postupne sa urobí z toho príbeh, že títo ľudia, čo boli dakedy na týchto člnoch za záhadných okolností, všetci zomreli. A teraz ich duchovia, ich chránia toto miesto, aby tu neboli rušení. Aby tu mali kľud, preto budú robiť to s tou partiou ľudí, to čo budú robiť. Nakoniec samozrejme asi jeden prežije, alebo dvaja, aby to nebola nuda, aký ten najlepší pár prežije. Alebo môže to byť aj príbeh, že všetci zomrú. No a máme film, urobíme ho v angličtine a máme krásny film. Hororový. Ideme pozrieť donútra. Hello, hello. Je restaurant? No, no restaurant. Oh, ok, ok. Look, look. Ach, poďme pozrieť. Oh, what year this? The ship? Year, year. I don't know. Nevedia vôbec po anglicky. OK. No, tu už viac napovedá mi. Toto je podľa mňa pôvodné zariadenie Grand Lagoon, pôvodné zariadenie tohto hotela. Toto by som si mal odfotiť, alebo už to mám v podstate na kamere, to si potom pripomeniem, že čo tu môžem vidieť.
Tak v niektorých môžete ešte asi aj bývať, tam ponúkajú ubytovanie. A toto už vyzerá na takých, na také novšie zariadenie, nie je to úplne že 1800. Toto už vyzerá na nejaké 1900 dačo. Výhľad na tú bazénovú loď. Ale mohol by tu byť nejaký človek, čo vie po anglicky a aspoň nejaký príbeh nám vysvetlí, že čo sa za týmito loďami skrýva. Ja si to určite naštudujem doma teraz, nejak ma tlačí čas a nechce sa mi tu čumieť do mobilu a môžem vám k tomu niečo povedať z pohodlia z počítača, od počítača. Wow, dobre. Tu je čo? Tu je nejaká ladnička, toto vyzerá, že používajú na reštauráciu. Toalety. Diera v zemi. Toalety, no čo budú vyzerať? Novodobo. Toto sú reálne toalety, ktoré fungujú. Myslím si, alebo fungovali ešte nedávno, pár rokov dozadu. A pome hore. Dúfajme, že sa tu nič neprepadne. Pavučiny. Fuj! Fuj, pavúci! To je, tie pavúky sú nechutné. OK, tu je diera v schode. V noci tuto, keby tu nikto nebol, tak neviem. A toto vyzerá ako party. Lodná party miestnosť. Spoločenská miestnosť. Wow. Je tu dosť horko. Kámo, je tu jak skleník. A je veľa prachu určite. Puj, dám si rovno nos pod tričko. Tento výhľad. Jak do raja. Krásne všetko osvetlené. Diery sú tu. Čo je toto za loď? Čo to tu skrýva? Jaký príbeh sa tu skrýva? To je... Toto mám aj krásne pozadie, že? Wow. Tu keď sa prepadnem a zostane mi lata vo vajci, čo si pichnete dosť často do prstu, len väčšie, neviem si spomenúť to slovo, trieska, nejaká veľká trieska, keď sa mi zapichne do vajca, to nebude zrovna najlepšie. A tu majú jazero, tu je ďalšie veľké a kolo neho sú lode. A to si pôjdeme pozrieť na skútri a tam je tá mŕte špinavá voda. Wow. Tipci tam sedia, že chod donútra. To je vlastne ich robota, chod donútra. Ale to tiež nevie povedať po anglicky. Čiže neviem, čo tam robia ako. Wow. Toto je pekne špinavé. No schválne, tu vieme prečítať nejaký vek. Fuj, toto čo tam je? Vtáky si tam hniezdo urobili, že? Je to tam také zakopateľné. Celé. Eminent. Toto možno vyzerá aj na nejak, neviem, čo to je, z ktorého roku loď. Mŕtne veľa pavučín. Obrovský nohatý pavúk. Idem preč. Tu už sú aj počítače, telky. Tu vyzerá, že ešte nedávno tu niečo bolo. Prečo by tu boli monitory? Toto je rok 2005. No, rok 2005. Čiže tu vtedy sa to normálne žurovalo. Ale potom možno to bola nejaká kráľovská loď, neviem. Lebo tu je, tuším, ak sa nemýlim, toto je bývalý tajský kráľ. A potom neviem, čo sa stalo a s celou touto dedinou. A skončilo to. Čiže tu si šlachta užívala zábavu. Ale v čase, keď to fungovalo, to muselo byť veľmi reprezentatívne miesto. A ja chápem prečo. Vidíte, takéto krásne miesto si šlachta vybrala. A vybrala si ho právom, lebo to miesto je krásne. A keďže si ho vybrala zrejme aj tá kráľovská rodina, čo posudzujem podľa toho kráľa, tam, nemusel to byť kráľová vec, ale musí to byť patriť medzi najkrajšie
miest, tak čo tu vôbec v Tajsku majú. Však táto loď. No. To je v podstate dvoj, jak sa to povie? Dvoj, neviem čo. Viem, aká je úloha týchto dvoch pánov tu. Okrem toho, že to ako keže kvázi strážia, aj majú ladničku a predávajú vodu. No ja som sa zatiaľ, čo som sa schladil tu, dal si vodu, som niečo pozisťoval. Takže toto všetko bolo jeden obrovský rezort jedného tajského miliardára. Ešte pred 4 rokmi, čo sme si ukazovali tú loď s tým bazénom, tak pred 4 rokmi je tam krásna fotka, krásne lodi s vodou, s bazénom. Čo znamená, že pred 4 rokmi, keď to žilo, tak predpokladám, že korona zrujnovala tento nádherný resort. No a táto loď, to bola, že vraj niekedy patrila americkému námorníctvu, ale ten miliardár ju kúpil, v Phnom Penhe ju prerobil v Kambodži a bol to 5-hviezdičkový hotel. Ale celé to skrachovalo a celý tento obrovský resort je na predaj. No a ako som tam videl vzadu, tak sú tam nejaké lode, ktoré vyzerajú ešte zachovalo. A mne sa zdá, že sú ešte ponúkané na stránkach ako na prenájom, čiže že sa môžete ubytovať. Tak poďme si to omrknúť. Nechce sa mi tam ísť peši, ideme na skútri. Snad nás pustia. A má to aj krásne fotky, čo som pozeral, keď to tu fungovalo. Krásna laguna, krásna pláž. Miliardár musí mať precestovaný celý svet a zo všetkých miest, čo kde všade bol, si podľa mňa musí vybrať niečo, čo je krásne. Hej. Akože nájde sa, wow, táto loď aká rozbitá. Nájde sa určite aj veľa super bohatých ľudí, ktorí nemusia byť inteligentní a precestovaní a znali. Ale tento si podľa mňa vybral dobre, až na to, že mu to celé skrachovalo. No, toto je bola ten párnik alebo loď, ktorá vyzerala kvázi, že by sa dalo na nej bývať. Ale nedá. Tak urobme si malé kolečko okolo tejto lagúny. A tam je ešte niečo, čo vyzerá ešte horšie. No, tu sa bude horšie kamerovať na takejto ceste, ale tu už ide normálna našťastie. Nechcem dopadnúť, že dám plyn jednou rukou. Budem sa chcieť silne ešte zachytiť, lebo budem padať. Dám tým pádom ešte viac plynu. Tu sú zrejme lacnejšie chatky. A skončím na jazere. No. Krásne miesto si vybral ten miliardár. Teraz už vlastne z toho nič nie je. Už je to iba také ako keby múzeum na predaj. No, hento tam biela natrana. Slony. Tu sa dostávame do slepej uličky. Ďalšia vec, čo si určite bude musieť nájsť a naštudovať, ktorú vám poviem, že ako to fungovalo. Celá ma to zaujíma, ten príbeh, ale nemám ani čas ani energiu na to, aby som to teraz študoval. Je to tu všetko zanedbané. V časoch, keď to tu nebolo zanedbané, to tu muselo byť nádherné. Nádherný raj. Odporúčam, keď tu budete, určite choďte sem. Loď za loďou, 5-hviezdičkové hotely, 5-hviezdičkový hotel, slony, 5-hviezdičkový hotel. Že by sme aj toto dali na skútri. Len tu sa bude ťažko šoferovať jednou rukou. Takže sa tu bude musieť furt zastavovať. Veľká lagúna, no. To muselo byť strašných peňazí. Čo tento miliardár. A vraj jeho majetok nadobudol tým, že nejak obchodoval s pozemky, skupoval pozemky po Tajsku a stal sa bohatým. Ale to tiež asi viac nám povie Wikipedia. Išiel by som sa tu aj pozrieť, ale tu zase bude množstvo pavúkov. Zabadovaný hotel.
Nechce sa mi veľmi ten hotel rezervovať, kde som, ale už to asi nestihám. Cesta tam trvá že vraj 40 minút podľa Google Maps a nezostáva to, čo to tu je. V tomto bývajú väčšinou kohuty. Mne zostáva už asi iba 30 minút. Takto skončil 5-hviezdičkový hotel. Jedna strana, druhá strana. Idem ešte hentam pozrieť, to ma zaujíma, čo je tam, ale to musím ísť takto dokola. Poďme, tu som si odparkoval skúter. Není toto rajská raj? Tá zeleň, tie palmy. Brutálna rajská príroda, tropická. Viete to, neviem, tie vody, ktoré sa nehybu. Ja mám, odkedy som videl to video, pred nimi strašný rešpekt. A zase okolo tejto lode ideme. Plážová reštaurácia, bar, kde prebiehala zábava. A tu sa dostávame do miest, do slepej uličky, pravdepodobne. Tento most zatvorený. OK. A tu sme došli na záver rezortu, ďalej už sa nedá ísť. Zákaz vjazdu, končí tu aj cesta, alebo tu ide, vlastne teče voda do lagúny. No a ja som sa rozhodol, že idem skúsiť stihnúť ten hotel. Takže pozrite si odtiaľto z tohto miesta, GoShip, Kolčang, dajte Google Maps na, jak sa volá môj resort? Apple Resort alebo také niečo. Koľko to trvá, že či to ja stihnem. Ja by som tam mal byť do 12. checkout, ak chcem opustiť. Je 11.29. Idem sa snažiť byť tam na checkout. Ale budem musieť ísť veľmi rýchlo. Vodopád 200 metrov. Poďme pozrieť vodopád. A ja som to vymyslel inač. Už nestíham to na 12. Keďže pôjdem ešte aj tuto pozrieť ten vodopád, aj keď možno zbytočné, lebo tým vodopádom sa na Filipinách, čo sme boli, na ostrove Cebu, sa podľa mňa tento len ťažko vyrovná. Neviem vôbec, aký je tu vodopád, ale to neviem, čo by tam muselo byť. Nie sú tu hady, niečo sa tam pohlo, aby bol lepší ako ten, tie filipínske vodopády. A ja si tam zaplatím late checkout, veci mi snáď nepovyhadzujú, neukradnú a snáď si nevypýtajú obrovskú bombu za late checkout. A keď hej, tak má asi dotlačia k tomu, aby som si zobral izbu ešte na jeden deň. To sa samozrejme prejaví aj v mojom hodnotení toho hotela, keďže jašterice tu behajú, keďže takto vypinkávajú so zákazníkmi a že ich tlačia do veci, ktoré nechcú. Môj zákazník, môj pán, to by malo platiť, nie? Fú, tu sa ináč trochu bojím aj hadov. Není to moc frekventovaná cesta, barzaký sa sem môže priplaziť, preto je možno dobré robiť aj hluk, aby tí hady odišli preč. Počujem už síce vodopád, ale
Keby som vedel, že takáto cesta sem ide, tak asi nejdem. Snáď stojí aspoň za to. A nie je to turistická pasca. No, toto prederané džungľou, čo ja viem. Som spotený jak pes. A to miluje štiplavý hmyz. Ale na vajčákov je asi ešte moc teplo. Preto sú poschovovaní. Ono štipom, hello. A už vidím vodopád, tak poďme bližšie. Je to ako skala, po ktorej tečie voda. A neviem, posúďte sami. Čo si myslíte o tomto vodopade? Či sa sem oplatí ísť 200 metrov džunglou? Alebo nie. Špinavá voda tam. No nie je asi špinavá, ale taká čudná farba. Po tom, čo ste videli, čo som vám ukázal, tie filipínske vodopády, toto je akože... Toto nie je nič, no to je proste iba čežúca voda po skale. OK. Pre mňa je to trochu turistická pasca. Pokračujeme na hotel. Popri ceste, ako idem späť na svoj rezort, sa mi naskytol krásny výhľad na pláž, more a okolité ostrovy. A tu je miesto, ktoré si určite pôjdeme niekedy pozrieť, ale v inom vlogu, takže až na budúce. A bude to taktiež spojené aj s touto dedinou na vode. Takže berte to ako upútavku na jeden z budúcich vlogov. Pozrieme tú dedinu s plážami tam, nejakými horami, rezortami a tam taktiež tú pláž, čo bola. A tu je nejaká pozvánka, Saturday, dneska je sobota. Wow, dneska by sme mali preveriť nočné bary. To musíme. Ja som stával o kúrnik, o 4.30. To bude ťažké vydržať tak dlho hore. Buď si hodím šlofika, ale ja potom nechcem vstať nikdy. Neviem vstať. Alebo sa nadopujem kávami. Som na izbe, je 12.30, čakal do 12.00, ale zlatý sú, už je izba vypredaná, moja. Čiže aj keby som chcel, tak už nemôžem. A ja, že koľko je, že čeká, že lej čeká. Taký čeká znamená, že si zaplatíte poplatok, ja neviem, 5-10 eur záleží od hotela a môžete čekatovať o jednej, hej. A oni, že táto izba, ja, že lej čeká. A on, že ne, môžeš check-in, že už je zarezervovaná za to izba. Že len si prehoď veci a oni tu upracujú. Takže oni tu moc nepoznajú ten check-out zrejme, čo je také zlaté. A dovolili mi vlastne 30-40 minút dlhšie byť tu, kým sa zbalím. Kde náš kamarát Šváb? Vy čo pozerali minulý vlog, vedia o čom? Ja si potrebujem zbaliť veci, ale tu nemám žiadne, tuším. Iba vodu. A z tej sa o chvíľu napijem. Chcel som to tu ukončiť, ale ešte ma napadlo, že ukončím to až v ďalšom rezorte. Ja sa premiestňujem zo svojho rezortu, na ktorom býva aj Slovenka Jasmina so svojím kambodským manželom, ahoj, ale ahoj, on vie aj po slovensky. Pozdrav všetky Slovensku. Ty si Kambodžan, ktorý pracuje v Tajsku už 20 rokov, aj, že? Aj, 20 rokov. Vy ste manželia? Ale 30 rokov som bol tu, koľko, 20 rokov. Mm-hmm. To island. Mm-hmm. A predtým som bol tam koľko 10 roky som. Však to si poviem potom viac v ďalšom vlogu, lebo tento už ukončujem. A oni mi prezradili, lebo ty si pracoval na tej lodi, že? Hej. Na tej, kde sme boli, tá stroskotána, a povedal mi, že áno, dorazila to korona, ale už predtom to krachovalo. A ja, že prečo to krachovalo, však to je pekné. Že to bolo veľmi luxusné a málo kto si to mohol dovoliť, že na celej tej bielej lodi proste iba traja ľudia, dvaja ľudia väčšinou spali. Že bohatí ľudia, alebo noc tam stala $500 alebo 500 eur. Tak a to, a tá korona to úplne zabila a preto to zostalo tak, ako to zostalo. Takže toto bola Jasmina, a ktorých si ukážeme zrejme ešte v ďalšom vlogu. Zase som trochu nahnevaný, lebo som si priplatil za hotel a oni tam mali toľko možností na výber a pomýlil som sa, dal som si niečo iné. Chcel som si dať upgrade, lebo som zistil, že tú izbu nechcem. A oni si vypýtali za upgrade 600 a na ugode, keby som si to zabukoval, to mám za 300, hej. Ja, že dobre, že tak mi kansni, že zrušte to, čo som si objednal, túto tú budovu, lebo ja chcem byť tu, hej, dole. A oni, ne, to nejde, že musím zaplatiť 600. Ja, že okej, servis jedna hviezdička bude, kámo, to sa takto nerobí. Ja som urobil chybu, priznávam, ale vy chcete na mne zarobiť silou mocou, tak servis jedna hviezdička. Nedáte mi to zrušiť,
aby som si mohol jať cez Agodu lacnejšie. Nič, jedna hviezdička, kámo. Nasraný som, fakt. No, dúfam, že aspoň tá izba bude stať za to, ako. Poďme si ukázať vilu, garden vilu, ktorú som si tento raz obral na dnešný večer. Je dosť priestraná, presklenená, páči sa mi popravde. Strop ako vyzerá, vyzerá to tu fajn. Ja som hneď vedľa parkoviska, toto je čo, máme ďalšie okno. Keby bolo malo okno, okay, môžeme si dať aj toto dole, ale to by na vás čumeli. Pohodlná posteľ, sa teším, ako sa do nej hodím. Gauč, kde tu není televízor, ja nemám televízor. To je prvý hotel, kde není televízor. Kámo, či tu je? V skrini? To by som bol prekvapený. Nie. Nemám televízor. Ja ho nepoužívam, ale prvýkrát v živote nemám na izbe televízor. Tu je výhľad na bazén. Tam sa ideme o chvíľu hodiť. A... O, tu môžem ísť. Jak sa to otvára? Tu niekde sa to otvára. Môžeme sa pozrieť. OK. Výhľad na ďalšie chatrče. Toto je asi jedno z najdrahších ubytovaní, za ktoré som dal kedy peniaze. Najdrahšie bolo nejakých 150 eur, tuším. A to sme dali vilu, čo sme platili po 450, ešte to bolo v Tajsku, to bolo tuším 2 roky dozadu. Ale keďže budem mať narodeniny o pár dní a dosť jubilejné, tak som si doprial taký darček. Kúpeľňa vyzerá následovne. OK, toto si nevšimajte. To si vôbec nevšimajte. Keď ste exhibicionista, môžete si toto všetko odostrieť. A všetci sa budú pozerať, ako sa kúpete. Tu máte skrine. Toto je celkom pekná vychytávka, že z obi dvoch strán. A môžete otvoriť skriňu a máte tam proste župany. A tu ešte sprcha, keby ho nestačilo. Konečne sme tam, čo som potreboval v bazéne, vo vode. Takýto výhľad. Ja vám ukážem, urobím aj review tohto hotela, lebo je fakt pekný. Len ten servis ma naštval. Pozrite na ten obrovský bazén. Aby do strany môžete ísť. A dostal som v cene aj dva welcome drinky, lebo to je pre dve osoby. Preto ja hovorím, že keby so mnou cestovala nejaká baba, tak by to bolo ideál, len pýtal som sa, ja neviem, dvoch, troch, štyroch, piatich. Nie. Že oni musia pracovať v Pattaji. Aj môj som sa pýtal. Nie, nie. Ja musím robiť, lebo je sezóna. No tak rob. A takýto je výhľad. Už len ten drink mi chýba. Koľko je hodín? 2 hodiny po obede. Ubytko stálo... Koľko? Len mi budú ešte aj vracať peniaze, ale až o 60 dní, o 2 mesiace. Ubytko stálo asi 70 eur, ale parádne miesto. Urobíme si review aj do vlogu, ale aj do Sweet Places, kanál Sweet Places. Tam už som blízko monetizácie, potrebujem nejaké watch hours, tak kľudne si pozrite pár videí a možno opäť konečne, nie že opäť, že konečne spustíme ten kanál tiež. A idem si vypýtať drink, neviem síce od koho. Lebo tu není nejaký poslíček, tam niekto ide. A mám tu aj raňajky pre dvoch, takže musím nájsť nejakú babu, ktorú zavolám zajtra na raňajky. Obrovský bazén. Keďže tento vlog už prídeš dlhý, ja sa s vami lúčim. V budúcom vlogu si ukážeme celú túto pláž, celé toto miesto. A taktiež dneska sa pokúsim natočiť aj nočný život. Ale to bude zrejme na Patreone. Ja sa s vami lúčim. Majte sa. Čaute.